Hele. A ako hovorí staré známe príslovie, ktorým sa radím, keď nejde o život, ide o hovno. No, tak tentokrát išlo o všetko. To, na čo sa pozeráte, samozrejme niečo, z čoho normálne replay nerobím, ale keď som to hral ja, tak nepochváliš sa. Čo to budeme? No tak. Tu som sa vyrenkedil, povedal som si, že klan potrebuje námorné bitky. A Lukáš sa nám vysral na jeho obľúbeného Roosevelta tento víkend. Nemá to kdo lietať americké lietadlovky, hovorím. Neviem, či americkú lietadlovku berú aj v Renkede, ale tak respektíve, že či sa zaráta námorná bitka aj v Renkede. Tak zistili sme, že áno. Tak si hovorím, že nezahráš si. Ľudia ti budú nadávať na ponorky, ale aspoň na chvíľu zabudú na tú lietadlovku, ktorá je pain in the ass. Takže to celkom fajn. Ja som sa tu hneď z fleku akože snažil niečo nájsť, a keďže už vás teraz to som síce nestihol otočiť, ale veď otočka jak zadarmo. A ako je to for fun ranie pre mňa, lebo je to taký klídeček, pohodička. Chcel som pôvodne aj nadávať do chatu, veľmi, že už teraz konečne môžem. Ale tak nejak som si proste povedal, že krotiť vášne sa oplatí a zbytočne komunikovať s ľuďmi, ktorí, ako to povedať, ktorí si aj tak proste nezoberú z toho, čo im napíšete, nič tak zbytočnosti. Ja to minimapu zväčším, pretože tam sa budú diať veci, samozrejme, pre istotu, však inak by to nebolo video, že? Ale? Som si povedal, že keďže je tam Westeros, ktorý je bez smolčiku, tak chalaň a všetko takéto, my sme mohli trošku dobuchať hneď z fleku, pretože na úvod zabiť enemácké dedlo je fajn. To som samozrejme ešte netušil, kde sa v tejto chvíli nachádza enemácká ponorka. A tak som predpokladal akože, že tá ponorka bude chodiť smerom na stred mapy. Pretože oni to tak radí, oni to tak zvyknú. Samozrejme, môj Anshan sedel v smoučiku a hantil Westerasa takisto. Tak to bolo, tak to je fajn, keď v podstate lietate na dedečko a niekto z vášho týmu si to v podstate všimne a povie si, že OK, poletím tam aj ja, ale budem tam strieľať. Ja som mu tam hodil síce stíhače, ono to neurobí ten efekt ten, že by to svietilo dlho, pretože tie stíhače sú šialene slabé. Ale aspoň chvíľkový efekt toho, že to presvetlí, že je chvíľku naspotený, že sa musí pohnúť. Vieš, taká tá panika, ktorá nastane pri tej klávesnici, že ja stále svietim a už som dobuchaný a chudák nemám HPčka, tak tá panika je super. Neviem, prečo náš Dallas sa vybral, kde ho vidíte na tej minimape, ale v tejto hre som nepochopil viacerým veciam. Tuto vec teraz sa mi doslova, že vyžeral Anshan. Ale ja si hovorím fajn. Podľa starého známeho mŕtve dedečko, dobré dedečko. No a celkovo tá túžba po výhre bola silná. Ja tu, pardon, rozhýťam obo do ruky. On sa zapozeral. Ponorka odhalená. Tu je s Mexikom. Galisonierov. A máme tam naše dve bitevky. Bayerna, na ktorého aktuálne smerovali nejaké torpedka. Vidíte, koľko toho dostal. Náš Dallas, ktorý sa rozbehol do NMAKov, práve dostal cez prdel. Takže, ako Dallas nezmyselne, Bayern pochytal zjavne citadely. Podľa toho, aké dostal bomby tými torpedami, to bolo určite z ponorky.
Nejako tá ho tam kompletne zrektila, neviem sa čo mu ostalo. Úplne že dead, hovorím si, fajn. Mexiko malo odo mňa oheň, ktorý bol uhasený. Tak, hovorím, musíme to tu nejak vyrovnať, pretože naša bitevka skapíňa a... tak toľko naša bitevka. Do toho snerá aj križník, ktorý sa obetoval. Úplne nezmyselne. Vieš, toto sú tie momenty, kedy si proste hovoríš, že... Čo chceš na tých renkedoch vlastne tým ľuďom ukázať, čak ako... Nejako tam toho není nejak extrémne veľa, čo sa proste dá riešiť alebo nedá riešiť. Tu si hovorím, on sa bične a... Alebo to vytočí a tu už som nestihal. Mexiko sa len doklepol. To je také akože bez nejaké reakcie, ale toto mi trošku... Tu som bol nahnevaný, lebo som mal mať úplne easy kill. A... Nevšimol som si, že tá Galisoniera proste sa cvakne rovno o ten kraj. Myslel som si, že sa bude snažiť proste vytáčať sa smerom ako keby doľava, aby netrafil ten ostrov. A prekvapil. Medzi tým naša nevojacná ponorka si povedala, že bude naháňať sama. Enemacký Dunkirk. S Nurmergom. Ako to sú veci, kde neviem, čo tí ľudia robia, ale keď si zoberieš, že Barn proste chytil na double pingované torpeda z ponorky, bo ten náš Dallas vošiel dopredu jak kamikadze a nechal sa zabiť. Pritom tam neurobil nič, ale že absolútne nič. Galisoniera tu, chvála Bohu, aspoň dostal cez prdel. Tu je ponorka, samozrejme 20 metrov pod hladinou to netrafíš, ale tak ako... Chcel by si. Keď si všimnete, tak tá ponorka enemácka vytropila našu druhú bitevku. Normálne ich tam vyrektili, jak to. Obidve bitevky proste na ňo chcípli. Bez najmenších problémov. Už sa po ňom blíži Anshan. Ja si hovorím, že ono to bude super. Úplne extrémne rýchla hra. V podstate aktuálne máme 7 minút z hry a torpeda je, chvala Bohu, vidno, lenže ten Anshan má 2600 HPčiek. Teraz dostal bombu z Ark Royalu, takže mu ostali 400 za aj s ohňom. Teraz je počuť, ako začal vyhadzovať tie hlbinné nálože. Ponorka, okamžite ponor do najväčšej možnej hĺbky. Pozri sa, ak ide dole. Mierne ju tam niečo dobuchalo, ale akože nič extra, hej. Nedostala, že by teda rovno išla pokapať. Ja som to len tak akože for fun dropol, pretože hovorím, že ja to potrebujem v podstate ako niekde sa vymotať a niekde niečo spraviť. A ponorka bola dole. Ponorka ponorená, dedečko mŕtve od enemáckej lietadlovky. Naša ponorka naháňajúca stále Dunkerka s tým Nurbergom. Ide tam Duka a hovorím si, OK, idem pomôcť ponorke, pretože však Duka, veď tá enemácka ponorka tam mala, neviem či tretinu kyslíka, hovorím, za chvíľu sa vynorí. Vidíš to, ešte Duka pustila hydr, hovorím, no fajn, tak tým pádom ponorku vyrieši Duka. No zatiaľ úplná pohodička, že žiadny nejaký extra damage, ale v podstate ako deadlo mŕtve, máme dva kepy. Pardon. A vyzeralo to na celkom slušný proste fight a teraz sa kúkni ponorka naša, dostala pre istotu akože od Dunkerka z tých bomb, alebo neviem, či to bol Nürburgring alebo Dunkerk, jeden z nich to tam hodil, to lietadlo a pod naša ponorka ostala na 300. Jedna macka ponorka podplávala Duku, alebo Duka ju prebehla a tam to je vidno, jak je proste ona spotnutá. Ja sa tu snažím teda aspoň nejako dotrpiť toho Dunkerka, samozrejme ako naša ponorka vidí, že ten počet kyslíku je proste už sa míňa. Aj napriek tomu, že aktuálne vyhrávame o 200 bodov, konečne naša ponorka trafila teda niečo. Ne, že by toho bolo veľa, ale aspoň niečo trafila. Ja som v tejto chvíli zistím, že myslel som si, že pôjdem dopredu a ako keby skrátim vzdialenosť tých náletov, ale zabudni. Keďže nemáte ti idú cez stred, tam máš Duku, ktorej utekla tá ponorka niekam preč. Nevidí ju. A naša ponorka s 300 HPčkami, tá už si to asi veľa nedovolí. Oni dvaja v podstate majú hodne veľa HPček, takže to by tá ponorka musela natrefať veľmi veľa tých torped. No a do toho celého ešte stále to jedna macka lietadlo, tak si hovorím, že fajn. Takže ako sme doteraz vyhrávali, tak už aktuálne prehrávame o jednu loď.
v tejto chvíli, pre istotu, lebo však ako, presne preto to hovorím, že renkedy sú tak, taká zvláštnosť sama o sebe, že tu sa proste dokáže udiať veci behom 2 minút také, že to úplne zmení kompletne priebeh hry a ty si len trháš vlasy. Presne preto to nechcem dávať tie renkedy, lebo to proste zažije každý, kto to niekedy hral. Jedna macka ponorka, chvála Bohu, chcela zhore na hladinu a... Takže malo kde dropnúť, ja som netrafil. A Dunkirk sekundárka mi zničil práve našu ponorku. Takže už sme 4v2, takže pecka. Argo Real práve torpí našu duku. No a v tejto chvíli ti to normálne povie, you are the last hope. 1v4 chlapci a devčata. Ja som ostal 1v4 v tejto situácii. Jako to normálne, toto sú presne tie veci, ktoré chceš. Toto je to najlepšie, čo môže byť proste. Ostane ti ponorka, križniček, bitevka, lietadlovka a ideš sa snažiť teraz niečo robiť. Chvala Bohu, toto bola som ponorka. To už ma práve ma začala. Tak jedného som dal. Ide ma torpiť lietadlová loď, to ma samozrejme trafila. Medzi tým Dunkirk ma mal na dostrel, pretože tejto, čo som sa chcel pôvodne vytočiť okolo ostrova, ale autopilot si povedal, že vieš čo, najprv si zacúvam. Hovorím super, veľmi, veľmi potešujúca správa, najprv si zacúvam. Hovorím, tuto donie Nürnberg, ty vole, a ten Nürnberg len začal točiť smerom on a hovorím, že by si mi to chalaň uľahčil, zlatý, že by si bol taký dobrý, že namiesto do torped ideš od torped. Viem, tak to je, toto bolo výborné, hovorím, no tak to je fajn. Už po mne idú stíhače, hovorím, potrebujem to tu nejako dropnúť, nech ho tu trafím nejako. A sa snažím teraz zastaviť, akurát som dával stopku a reverse na lietadlovke, aby som sa zastavil. Toto bolo nepochopiteľný celkom, akože počin to Nürnberga, že to videl, neviem, či sa nevedel vytočiť, alebo to spojilo tak tie torpeda, ale hovorím si, že nádej, že by zomerala posledná, že by. Inak ani som si nekúkol, že Dunkirk je božena. Takže teraz to vidím, to je boženas. Aha, tak to asi bude božena. To bude nejaký bozenas. Aj keď teda božena S5 by bola fajn. No, Dunkirk sa plíži. Do toho je nemacká lietadlovka. Pozrite sa na ľavý spodný roh. Koľko mi fyzicky ostáva HPček. Hovorím, fantázia úplná. To proste chceš. Dunkirk rovno prvý ohň uhasený. Nepýtajte sa ma prečo, ale... Chalan si povedal, že francúzska bitevka proste akože určite nezahorí na druhýkrát. Hovorím, dobre, ty vole, tak toto už začína byť normálne nechutné. Mohlo by mu tam niečo padnúť a rovno dostal 2 ohne. Hovorím, dobre, tu už mi začína konečne lietadlová loď po nejakej dobe cúvať, čo už medzi tým tam stíham dropovať už tretí nálet. Konečne tá lietadlovka si povedala, fajn, nacúvam si. Ja si hovorím, no bolo by to vhodné, ty vole, lebo ako náhle dojde, ten Argo Royal samozrejme ma spamoval torpedami, čo je úplne nechutnosť, pretože ako to nechceš, ja som sa chcel hlavne ochrániť pred Dunkirkom. Nabehla veľká ráže, hovorím, OK, to je fajn. Hovorím, tomuto zase nemám, jakým spôsobom to tam normálne dropnúť. A budem potrebovať si dať hore aj tak nejaké lietadla so stíhačmi a to som si zrovna povedal, že by som mohol. Dunkirk chytil to jedno torpedo, čo mu úplne stačilo na ten kill. Hovorím, to je super. A teraz sa kúkaj, 966 bodov z malý kepy. Nabehnú na mňa torpeda. A ostane mi neuveriteľných a neskutočných 363 HP. Hej. Vybral som hore lietadla a hovorím, ktoré lietadla tu kurva majú stíhače? Jedný som našiel so stíhačom, druhé ne. Hovorím, kam sa tu vlastne posuniem? Hovorím, no a nemám asi kam veľmi ísť. Ide len o to, či ten Argo Royal doletí alebo nedoletí. Ale toto sú zasa proste rakety, kde viem, že určite ten stíhač jeden navyše je, ale... Ale žiaľ Bohu. Aktívne až za 18. A... Jako... Hore pozerám tie body, hovorím, kamo, kde je s tými lietadlami, ani mi nesvietia. On sa zdal, nevzdal, čo robil? Kde sa mu to podiala tá výhra? Tá výhra, ktorú cítil už na končekoch prstoch. Cítil to na perách a... To je tak, no. Keď proste bojuješ tam, kde nemáš. Nakoniec z toho bolo toto. A to, prečo je vonku to video, je toto. To je ikonka, že osamnelý bojovník. Pretože osamnelého bojovníka nemáš len tak. Ako nemal som ho, neviem, či som ho mal...
Históriu lodiček som mal asi 5-krát, 6-krát pri všetkých tých bitkách, takže to celkom akože to je najmenej získateľný úspech, aký vôbec v celej hre. Musím povedať, že teda ako môj tým s enemákmi mi celkom pomohli. Tak toto vyzeralo na konci. Prvá enemácka lietadlovka, u nás prvý a druhý po mne Anshan. Samozrejme Bajern vytrpený, to bolo úplne úžasné. Ten ich vies teraz vďaka lietadla má, a Kepu mal viac bodov ako Kalisoniera, čo je úplná halus. Tu máte celé tie damage a tu sú nejaké tie peniažky. Je to len tak for fun, aby sa nepovedalo, že robím nejaké pekné videá. Máte to aj s rankedou, lebo na streame asi rankedy ťažko hrať budem. A možno áno, ale tak viete, jak to je. S tým streamovaním ľudíček teraz človeku sa ani nechce. A inak vlastne som vám chcel pripojiť k tomuto videu také zvláštnosti a zaujímavosti, že ktoré som možno ešte neukázal. Možno, určite som ich ešte neukázal. Dneska mi padol super kontajner, zasa, sorry, ako. Nechcel som tým nikoho nahnevať, ale padlo mi tam 30 dní premka, vidíš, že to je Ranger, zrovna po tej hre. Potom zaujímavosť bola, že napriek tomu, že už nie som kontributor, tak mám na účte prémiovú lodičku testovaciu, neviem, čo mi to robí. Toto bolo v čase, keď mi to odstraňovali, odstraňovanie rozlišovací insignie, ale čo je ešte celkom zaujímavý screenshot, je ten super kontakt, ktorý mi padol pred pár dňami na druhom účte. A v ten istý deň mi padol super kontakt vlastne aj na hlavnom účte. Takže v podstate som vám chcel ukázať 3 super kontajnery a tak. Takže okrem osamelého bojovníka som dostal veľmi pár dní 3 super kontiaky. No, ja si myslím, že na nedeľu to je dosť informácií na vás. Myslím, že to mohlo, že by to mohlo stačiť. Ne? Jako? no, inak. Ale už som nič iné nechcel. Toto stačí úplne. Ja si myslím, že nedeľné video spravené. Dobre, majte sa pekne, krásnu nedeľu, počujeme sa na streame a niečo spolu zase vymyslíme. Namiesto vysielania black screen obrazovky. To bolo včera, bolo to super inak. Ty vole, vy ste úplne úžasní, to bolo včera, to bolo geniálne. OK, tak zatím chlapce, devčata. Pa, pa.